toto video nemá byť ofenzívne v žiadnych smeroch. Teda, skoro. Takže vitajte môjho druhého videa na mojom kanáli SK. Budeme hovoriť o niekoľkých veciach. O zbraniach. O sexe. A o Američanoch. Ježiš, prepačte. Američanoch. Všetci chodíme na YouTube a vieme, jak to tam chodí, kedy tam blokujú videá. Blokujú na videá, kde tam nejaké neslušné slova, erotický podtext a tak ďalej. A čo ak sa o videu objaví zbraň? To sú v pohode. O čom chcem hovoriť je, prečo sú zbranie v pohode, zatiaľ čo sex sa tam zobrazovať nesmie. Pozri, normálne, že strieľam do zbrane, nie je samozrejme reálna. A vôbec nič. YouTube mi nič neblokol. Je to úplne v pohode, ale keby som tu nadával, tak by mi to dali pre dospelých. Prečo sa v Amerike, v Anglicku tuším funguje naopak, alebo niekde, prečo napríklad v Amerike je toto v pohode, ale toto nie je v pohode. Nechceme to ukazovať deťom, pretože sú ešte nevinné? A prečo im teda ukazujeme zbranie? Myslím si, že nikto by sa nemal báť sexu. A už vôbec nie preto, lebo pán farár povedali. Bože, dokiaľ umývačka, zabijem ťa. Nie preto, lebo pán farár povedali. Lebo pán farár povedali, že je to nemorálne. Aha, a toto je morálne, hej? Toto je v pohode. Ľudia, myslím, že by to mohlo byť presne naopak. Akože nehovorím, že mi to nejak extra vadilo. Ale je to trošku demencia, ne? Je to trošku hlúpe, že ľudia sa boja sexu. Nebyť sexu, tak tu nikto není. Nikto z nás by tu nebol. Ľudia kedysi nosili oblečenie, hlavne ešte praveku, aby sa zakrývali pred zimou. Dnes sa nosí, aby sme sa neodhaľovali. Aj keď je v lete teplo, musíme mať na sebe niečo, pretože je nemorálne a proti zákonom obnažovať sa na verejnosti. A ja sa pýtam, prečo? Aký to má zmysel? Vidíš. Prečo už deň premietame, že ubližovať druhým je v pohode a nikomu to zdá sa nevadí a potom premietneme na prsnia a je to okamžite zablokované. Je to prirodzená vec. V praveku sa zbrane používali na lov, nie na zabíjanie pre zábavu alebo kvôli nejakej vojne. V praveku sa zbrane, a nie takéto, ale také typu luk, kopia a tak ďalej, používali na lov, na potravu. Nepoužívali sa na zabíjanie pre zábavu alebo kvôli nejakej blbej vojne. A preto to považujem za hlúposť. V praveku to fungovalo lepšie, ako tuto teraz. Ďakujem vám všetkým Američania, ktorí si myslia najviac zo všetkých, že sex je zlý. A hlavne kresťanom. Veľký potlesk. Tlieskaj. Netlieskaš, tlieskaj. Dík. Hej, presal si? Tlieskaj. Ďakujeme, Amerika. Ďakujeme. Ale myslím si, že sú krajiny, kde to funguje presne naopak a tam to funguje správne. Ja hovorím, že mi to nejak extra vadilo. Ale čo to má za zmysel? Ako to má logiku? Niečo, bez čoho by sme tu neboli. A my to dávame preč. Čo keby slivky začali odsudzovať kladenie vajec? Čo keby stromy začali odsudzovať, keď niekto zasadí semienko do zeme? To je to isté. Zvieratám je to úplne jedno. Zvieratá majú základné pody a majú nejaký rozum, hádam aj. Oproti nám blbým ľuďom, ktorí potrebujú všetko na papieri a všetko zmoralizovať, previesť kontrolou, cenzúrou. Cenzúra tiež na nič. Oni proste prídu k nej, ups, a je to. No, u nás, v Amerike, v živote. Im to stačí, oni začnú od tých kde sa im zachce. Považujú to za normálne. A my ľudia potrebujeme všetko zmorálkovať, čo je veľká blbosť. Zvieratá. Kedy ste videli zvieratá niekoho zabiť len tak zo srandy? Ja si nepamätám, kedy som niečo takéto videl. Možno proste bezdôvodne, ale tak, sranda. Aha, odpráskol som zviera.
Ani si ho nezoberiem domov zjesť. Proste ho tam nechám. Bo ja som silný polovník. Nie. Ľudia, preberte sa. A začnite trošku v tej vašej kebulke uvažovať, jasné? No, to bolo všetko, čo som chcel dnes hovoriť. Prajem vám príjemný zvyšok dňa. Poprípadne príjemné začiatok rána. A dochádza mi baterka. Takže majte sa. Šite tieto slova ďalej. Ďakujem. A ešte jednu vec. Na to, aby som dokázal, aký som silný protestant, urobím jedno.